Poďme na vlastnosti. Vlastnosti funkcie f. Tak, najskôr určíme, čo je definičným oborom funkcie f. Definičný obor sú tie hodnoty z osy x, alebo tie prípady, pre ktoré má zmysel hovoriť, že existuje počet guličiek, či už minusový, nulový alebo kladný. A vidíme, že to je pre prípady, pre jednotku už nie, pretože k nej sa to len blíži. Ono to nikdy tú jednotku nepresiahne, ale pôjdeme doprava týmto smerom. Čiže definičný obor bude 1 až nekonečno. Čiže jednotka až nekonečno. A jednotka je otvorená, pretože tam nepatrí. Nikdy ju nedosiahne. Práve kvôli tomu, že sme tam vždy pripočítavali tú jednotku a tú trošku teda k tej jednotke. Hej? Už nikdy to nebola presná jednotka. Dobre. Čo je obor hodnot tejto funkcie? Z grafu je zrejmé, že pôjde asi od minus nekonečná z dola do plus nekonečná hore. Môžeme tam dostať ľubovoľný počet tých krúžkov. Nikdy to nie je nejaké roztrhnuté alebo čosi také, takže to je celá množina všetkých reálnych čísel. Funkcia f, čiže toto bola jedna z vlastností, ďalšia vlastnosť. Funkcia f je rastúca na svojom definičnom obore, to znamená na intervale 1 až nekonečno. Že je rastúca, okrem toho, že to vidíme, keď vystrelíme hypotetickú guličku z minus nekonečná, prípad minus nekonečno, a nalepí sa na graf a dokonale sa klže a my ako y-ová os pozorujeme, čo sa deje s hodnotami alebo s počtom tých guličiek, tak oni v podstate v tom čase rastú, hej, stúpa to nahor. Čiže funkcia je rastúca. Ako to zistíme je tak, že zoberieme si nejaké dve hodnoty, napríklad ak zoberieme dvojku menšiu ako, čo ja viem, peťku, tak čo sa deje pre funkčné hodnoty? Zobrali sme dvojku, zobrali sme peťku, oni sú menšie, dvojka je menšia ako peťka. Čo vieme o funkčných hodnotách? No vieme, že v dvojke je to 0, v peťke je to 2. Takže aj funkčná hodnota v bode 2 je menšia ako funkčná hodnota v bode 5. Takže z toho musí platiť, že funkčná hodnota v bode 2, čo je 0, musí byť menšia ako funkčná hodnota v bode 5, čo je 2. A skutočne to platí. Skutočne môžeme povedať, že znamienko sa nezmenilo, lebo 2 je menšie ako 5 a 0 je menšie ako 2 tým pádom. A tým pádom je funkcia rastúca. Na celom svojom definičnom obore. Lebo keď vezmete aj ľubovoľné dve reálne čísla z definičného oboru samozrejme, nesmú byť menšie ako 1 alebo rovné 1, tak dostanete alebo zistíme proste, že funkčné hodnoty tiež postupne rastú, ako rastie prípad za prípadom.